Jak rýchlo ide čas. Čo je to rokovstvo? Kto múdry je, ten nepočíta čas. Jak krásne mesiac svieti dnes. Môj kord mi podaj, šápotá. Viem, mám ho pri boku. Netreba toľko slov. Aké je milé zasa trocha žiť a vidieť mesiac. Neviem či žijem len keď spím a či žijem iba keď sa zobudím. Znešená Markíza, vy nežijete vôbec. Čo Richard robiť mám, to sama dobre viem. Žena môjho veku je múdrejšia než muž. Bo ten, kto o múdrosti hovorí, sám myslí si, že múdry je a v tom je celá jeho nemúdrosť. Dosť, Grov, Richard, dosť už! Ja odchádzam. Chceš želať dobrú noc, netreba toľko slov. Zasa teda mám sa stať človekom. Náš tanec, Markíza. Náš tanec, Alfred, však. Som taká šťastná. Moje nervy. Prirodzene, pán riaditeľ, vaše nervy. A keby iba nervy? Prirodzene, nie iba nervy, pán riaditeľ. Sú to krvinky. Rozpad červených krviniek. To bude môj koniec. Prirodzene, pán riaditeľ, to bude váš koniec. Ste prepustení. Však prirodzene som prepustený, mňa tu ani nepotrebujete, už idem, dovidenia. No dobre, no, zasnúbim sa. No samozrejme, v lepších kruhoch sa ľudia vždy berú pre peniaze. Z lásky sa berú len bedári, aby bola populácia. To si pamätaj. Správna populačná politika sa robí tým, že sa ožobračuje ľud. Už sa vyjadril Martin? Je fádny. Každý muž je fádny, keď si ho vezmeš. Ale... Dosť, Aristid. Keď hovoríš, si celkom neznesiteľný. Adela, to je strašné. Moja migréna. Prečo sú tí páni takí ohnutí? Veď vás budú boliť kríže. A kde je len ten Aristid? To asi otecko. Idem ho zavolať. Poďte, môj kavalier. Keby aj slepý bola, nič by nevidel, stačí by mi zvuk vášho hlasu len. By som sa vašim sluhom stal. Pokračujte, prosím. Čo vládnuť zná len človek úsmevom. Aký ste vy len vzdelaný. Aristid, kade chodíš? Tu máme nových hostí a ty ich ani neprivítaš? S kým mám, prosím, tú česť? Grov Richardson. Budete niečo piť, páni? Vzácna pani moja, čo svet svetom stál, ľudia len žiadostiam slúžili. No a víno, krásna moja pani, je viac než vášeň, viac než otroctvo. Krása a samota, čo krajšie môže byť. O tanec, prosím vás. Ach, jak ste krásna, pani. Ticho, môj kavalier. Navrhujem, Markíza, aby sme si dali jeden valčík. Všetko je také krásne. Veď hudba hrá a my žijeme. Máte vy vôbec nejaké dievča? Veď prirodzene, pán generálny, mám nejaké dievča. A kto je tá hrdinka? Slečna Adela, pán riaditeľ. Von! Prirodzene, však von. Nalejem vám, král môj. Silvia, nalievajte mi koňak. Stále mi nalievajte koňak. Ja som tu len v úlohe pajáca. Rozumej dobre, kráľu. Ženy nenávidia lož, pretože hádam samé klamú nás. Žena ťa oklamí, keď je ticho snáď. Nuž a preto jej len opatrne ver. Tvoju lož, kráľu, nezabudne ti, no a pripomenie ti ju každý deň. O kráľ môj veľký, dámy, páni vzácni. Mať v hlave mozog, dobrá vec. Mať v hlave víno, lepšia. Veď rozum často nebezpečný je a často treba vedieť skrývať ho, keď hlúposť zavládne. Nech pijú všetci anjelí svetci, ba i svetice. No a jedna z tichých modlitieb nech patrí duši vína. Ó, dámy, páni vzácni. Mať v srdci lásku, dobrá vec. Mať v srdci víno, lepšie. Veď láska často býva zádravkou, keď vykonať sa da čo má, čo páchne sebectvom. A tento malý, zlatý pohár vína prináša ilúziu. V tom mojom pohári, v tom nenarieka hlad. Oj, víno, víno, Boh ti nebodaj. A žena tížko niesla ťažký kríž a Boh sa zľutoval. Riekam kalnosť dal a všetko uviedol zasa v pôvodný stav. Však jednu podmienku si pri tom položil. Muž buď len vtedy bez tých vlastností, keď osud svoj dá žene do ruky. I chodil svetom muž a bol vám prestrašený. Divočízny hlas a bezočivý čin,
jedovatá reč a oči studené. Nech teda žijú ženy! Na zdravie! Ja si už pripijem na všetko. Vítam vás. Radšej si prosím sadnúť. Neďakujem. No, tak aby sme pristúpili k veci. Ide o... Viem. Zatiaľ vám nemôžem nič povedať. Ale sú tu zlodeji. Radšej byť teda informovaná. Zastrčte tú šablu. Toto vás bude stať aspoň 2 roky. Hovorím, zastrčte tú šablu, lebo ma porazí a budete to mať doživotne. Počujte vážne, nehrajte sa s ohňom, počúvnite ju. Kto je tam? Alfred, prešiel som záhradu, však prázdno všade je. Sme tu sami. Ale naozaj hovorte rozumne. Začínam sa báť. Tento kaštiel je starý, veľmi starý. Hore v knižnici je vraj celá galéria bývalých majiteľov tohto kaštieľa. Istotne to neviem. Nik z nás tam ešte nebol, lebo tam straší. Psst, stopa. Prirodzene, pani inšpektorka, stopa. A kde? Prirodzene. Kde, pani inšpektorka? No zatiaľ vám nemôžem nič určitého povedať. Začínam mať istotu, že tu niekto je. Vaše meno, rýchlo bez rozmýšľania. Peter Kráľ. Ja neviem, či králi ešte sú. Možno, že stále chodí král na zlatom hintove v záprahu bielých krásnych koní pár. A zda tam v parkoch zámockých na modrých jazierkach plávajú labute a krásni kavalieri v chodníčkoch pieskových šepkajú vyznania. To všetko možno. Všetko snáď. Kto vie? Možno, že večer za svitu mesiaca na balkóne milenky prichádza Rómeo, kde čaká dnes, tak ako kedysi na svojho milého, rozkošná Júlia. Sú v hradoch kráľovských a v sieňach najkrajších zasa plesy. Možno plné krásnych dám. Hrá zasa hudba, počuť menuet a mladé devy v sladkých nežných róbách sa kavalierom klaňajú. Neviem, či králi ešte sú. Snáď áno, možno nie. Kto vie? Však láska musí zostať na svete, bo bez nej život nebol by životom. S tebou tancujem, svojský valčík v rytme krokov. Mŕtvi tanečníci, mŕtvi hráči, mŕtvi po 300 rokov.